Si tam našli, začali ja sráčky mi jebe, ty kokot. No sa tam cítil ako kokot. Pochod ľudí. Ale potom pustili už takú hudbu, že som sa cítil jak vo vlastnom svete. No. Ale strašne nohy ma bolia. Ja nevidím ani hore po schodoch. A vy čo robíte ináč? My inak sme pozerali film. Jaký dobrý bol. Shrooms. Dobrý horor. Kokot, to je ako Butcher film. Ale taký šílený. Ale Čakáš. dali sme si s Ľubkom Kopaberg. Dobre, nie. Sladúčka. Sladúčke, jak ono, To fakt je alkohol, jak piča. Ja som mal lesnú zmes, som nesítil aj na alkohol. Akože teraz, normálne, na čo mám ísť spať? Strata času, nie? Keď si tak vezmeš... A čo robíš v sobotu večer? Nie, ale keď si tak vezmeš, pojem teraz spať, úplne stratíš čas. A ešte nebudeš ani vedieť zaspať pri tom. Mali by sme žiť do parku. Pustiť si takú hudbičku a... Dať si mushrooms. Ty kokos, hlava úplne piči, ty kokos. V sobotu ideme von všetci. Ježiš, Ide s nami? No jasne. Nie je problém. Jaký problém? Ja som vypil. Ja neviem. Ale som nemiešal. Vodku na začiatok, to som stiahol asi takých 2,5 deci a potom boomersíky. A potom som podopíjal. Nikto už nebol na stole, vieš ako ostalo. A to mi nedá, do piče, keď dostane a niekto nedopije, ty kokot, tak nenechám alkohol. Dáš si Pringles? Čo si kokot, to už ma zabil. Ešte by som si dal. Neviem. Ale nemôžem ísť spať. Lebo mám také kolotoče. Normálne cítim, keď sedím, sa mi točí všetko. To mám blízko na záchod. Ja akože vrácať, aj keď som sa posral, ja nepôjdem. Ja radšej budem 3 hodiny tu sedieť, ak by som mal... Ty si jak ja do piči, ja tiež. Budem 3 hodiny pozerať sa na bielu stenu a pičovať. Nie, anielov som nepočítal, ešte už dlhšie. Nie, akože, tak zlém ešte nebolo, že by som, nie, raz mi bolo už tak blbo fakt, po dlhom čase, že som chcel sa aj na silu vyracať, ale teraz, čo si to nechytá sa, to zvládam. Keď si zrobím pár mlinských kolies a budem v pohode. Ale nohy si odrežem najprv, ty kokot, normálne chytím tú bydličku a si ich tak vyrežem. Ježišmária. Si zapáliť, hneď som naspäť. No, nohy si fakt. Na jak si idem? Ideš? Poďte, ja budem spať zatiaľ. Ja zatiaľ budem pozerať film. Pustím ti halušku, chceš žiadnu halušku? Lietavce ti pustím, nová, čo nevidia. Počúvaj, to bude pre teba ako stvorené. Underdog sa to volá. Riadna halus. Vidíš? Až od vody z neho.